Merci, Áno, je to tvoje. ďakujem. Mne takto maličky proste fúkali, že fú, kľud, akože, no mala som trošku stres, nebudem klamať, že nie. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you warm embrace to make you feel my love. Merci na to, že je amatérka, wow. I know it from the moment that we met. Know that I've been on my way, you belong. Ja som sa rozplakala. Mňa veľmi dojalo Mercyné vystúpenie. Ja som tušila, že Mercy v sebe schováva nejaký talent, ale akože fakt podľa mňa všetkých prekvapila a spieva, že nádherné. No, there's nothing that I would do to make you feel my love. Bol som milo prekvapený. Si dovolím tvrdiť, že to bolo najsilnejšie predstavenie celého večera. Som vôbec nečakal. Ani ja. Niečo. Takýto silný zážitok. Tak to sa teším, že sa ti to páčilo. Veľmi. No Mercy krásne spieva, no fakt. Dámy, my vám ďakujeme veľmi pekne. Ja teraz Adriana budem potrebovať, aby išiel so mnou a my sa uvidíme neskôr na ďalšom ceremoniáli. Ďakujeme. Ďakujem, dievčatá. Podľa mňa tá talentová show dneska zamýšľa dosť kartami, lebo všetky baby boli úplne